Podľa vyjadrení Kremľa, ruský prezident Vladimír Putin v utorok poskytol rozhovor americkému televíznemu moderátorovi Tuckerovi Carlsonovi. Ide o jeho prvý rozhovor s americkým novinárom od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu pred takmer 2 rokmi. Hovorca Kremľa Dmitrij Peskov uviedol, že Putin súhlasil s rozhovorom s Carlsonom, pretože prístup bývalého moderátora Fox News sa líši od jednostranného informovania o ukrajinskom konflikte, ktoré ponúkajú mnohé západné spravodajské médiá. Pokiaľ ide o krajiny kolektívneho západu, veľké mainstreamové médiá, televízne kanály a veľké novinárske redakcie nemôžu sa chváliť tým, že pôsobia nestranne, povedal Peskov na pravidelnom briefingu pre médiá v stredu. Ide o médiá, ktoré zaujímajú výlučne jednostranné stanoviská. S takýmito médiami samozrejme nemáme chuť komunikovať a nevidíme v tom zmysel, dodal. Na priamu otázku, prečo sa rozhovor s Putinom ušiel práve Carlsonovi, Peskov uviedol, že prístup amerického novinára nie je ani proruský, ani proukrajinský, ale proamerický. Rozhovor sa pravdepodobne odvysiela vo štvrtok v noci, citovala ruská tlačová agentúra TASS. Vladimír Putin poskytol posledný formálny rozhovor americkým novinárom v októbri 2021, keď s ním hovorila Hadley Gambleová zo CNBC. Odvtedy však poskytol rozhovory ruským, čínskym i kazašským médiám. Mnohé západné mediálne organizácie opustili Moskvu alebo obmedzili svoje aktivity pre prísne mediálne zákony prijaté krátko po vojne. Novinár Wall Street Journal Evan Gershkovich, americký občan, bol v marci 2023 zatknutý pre obvinenia zo špionáže. Carlson v utorok na platforme X uviedol, že rozhovor umožní Američanom pochopiť ruský pohľad na vojnu. Nie sme tu preto, že milujeme Vladimíra Putina. Nenabádame vás, aby ste súhlasili s tým, čo Putin v tomto rozhovore možno povie, ale naliehavo vás vyzývame, aby ste ho sledovali. Mali by ste vedieť čo najviac, povedal. Carlson sa vyjadril, že o rozhovor požiadal aj ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského.